Zdravím vás, dámy a páni, vítajte pri novom videu a dnes by som to nenazval takým, že úplne sneak peekom, pretože si ukážeme vlastne všetky nové skiny, ktoré prídu, kedy prídu, koľko budú stať a teraz, aj či to je sezónal vlastne skin alebo čo, tak ešte ukážeme celý nový vlastne Bravel Pass a plus ešte vám tu aj nechám na konci, na záver tohto videjka, celú novú background music, takže bez nejakého väčšieho zdržovania. Na tomto videu som makal od nedele, takže budem neskutočne rád, ako budeš zdieľať a pásneš tu like a odber. Tak k tomu, poďme už na to. Ako prvú by som tu vám rád predstavil teda Belle, ktorá bude na 30. tiere v novom sezónu 6 Bravel Pass, nový je jej winning animation a tu naopak budeš vidieť jej losing animation, za mňa je obidve celkom v poriadku. Ako ide ďalšie, tu máme teda skin na Belle, teda Golden Bag, ktorý je na 70. tiere v sezóne 6 v Bravel Passe, za mňa celkom podarený skin, jeho winning a jeho losing animation sú tiež extrém, takže poďme sa na ňu pozrieť, naozaj, že mne sa tento skin neskutočne páči, ešte aj na to, že na 70. tiere a tu vlastne vidíme aj jej losing animation, keď sa naštve. No a ako posledný skin, ktorý bude v tomto vlastne season 6 Brawl Pass, je tu Gunslinger Cole, ktorý bude na prvom tíre zadarmo, samozrejme, keď si kúpiš tento vlastne Brawl Pass. Tu na vidíš jeho winning animation, je to vôbec nič extra a tu na jeho losing animation. Ako ďalší skin tam máme Marshall Ruff, ktorý bude stať 79 gemov a do shopu príde 16.4. Ako ďalší skin to máme Miss Fortune Tara, ktorá bude stať 149 gemov a do čo príde 23.4. K nej to mám aj winning a losing animation, pretože to naozaj veľmi drahý vlastne skin. Marshall Ruff nemá vôbec nič extra, preto stojí to iba 80 gemov. Ako tretí skin, ktorý je sezonál vlastne skin, je tu vlastne Amber de la Vega, ktorá príde 28.5. bude stať tiež 149 gemov. Tu je vlastne losing animation, za mňa celkom v poriadku a táto winning animation sa mi neskutočne páči. Ako opäť ďalšie skin, to máme Quick Draw Edgar, ktorá príde 7.5. bude stať 79 gemov. Za mňa na celkom dobrý skin za takú cenu, prečo to nebrať? No a vidí vlastne jej winning a losing animation, to je vlastne keď vyhrá. No a tu budeš vidieť vlastne jej losing animation, keď prehrá, za mňa celkom cool. Ako ďalšie máme Saloon Abe, ktorá sa 25 000 star pointov a príde vlastne z Power League, pretože to bude nový Power League skin. K nemu tu máme aj winning a losing animation, ako sa tak vlastne spieva, alebo tancuje, že mu je veselo, aj keď prehrá, tak mu je celkom veselo. Ako ďalšie tu máme Nekobi, ktorá príde 29.4. a bude stať 80 gemov, s ňou vlastne príde aj Golden Nekobi. Tenis si dátum a bude stať 149 gemov, vlastne obidva tieto skiny prídu počas Golden Weeku, ktorý bude prebiehať od 29.4. Tu na ešte vidíš ich vlastne losing a ich winning animation. Ako ďalší tu mám skin na Sandy, teda Lantern Saint, ktorý vlastne príde 10.4. a bude stať 149 gemov, za mňa celkom cool skin. Poďme sa pozrieť na jeho vlastne winning a losing animation, ktorú vidíme už teraz. Keď vyhrá, tak to akože za mňa celkom v pohode a keď prehrá, tak si ťuka do toho lampášika svojho. Zaujímavé. Ako predposledný skin tu je D.I. Surge, ktorý príde 11.6. a bude stať iba teda 49 gemov a on nemá vlastne nič extra. A ako posledný skin, ktorý príde tu Archivion B, ktorá príde až 4.6. bude stať iba 79 gemov. K nej tam ešte aj winning animáciu a taktiež aj losing animáciu. Toľko k skinom. Poďme sa teraz presunúť na nový Bravo Pass sezóny 6, ktorý sa bude volať The Gold Arm Gang. Vlastne tu na to vidíš, čo tam budeš mať tieto skiny na jednotke da Gunslinger Cole. A takto vlastne vidíš na každom tire, čo bude naozaj nie to nič extra, tie pinbacky vôbec nič tam ani nemenilo. Myslím, že aj datum ostal úplne rovnaký. Úplne basic Bravo Pass, ako to bolo predtým. On tam vlastne je na prvom tire iný skin, na 30. tire je iný Brawler a na 70. tire je iný skin na Brawlera. Keď takto tu nechám celé, môžete to pozrieť, ako vidíš teraz na vlastne tá Belle na 30. Tam sú vlastne tie jej piny, ako vlastne už každý tento Bravo Pass jeden. Až vlastne teraz, keď sa dostaneme na 70, tak naozaj hovorím, vôbec nič sa tu absolútne nemenia tomto vlastne Bravo Passe. Tak keď sa dostaneme na 70, čo by malo byť už o chvíľku, vidíme tam vlastne vzadu ešte aj to pozadie, ktoré bude background za mňa. Celkom povie taký ten mech vlastne s peniazmi a teraz sme vlastne na 70, čo skoro tak tu máme vlastne tu Gold Hand Belle a tam následujú už iba zase Big Boxy.
No a páni, to bude odo mňa na dnes nie ešte úplne všetko, pretože vám tu nechám aj vlastne novú background music, ktorá bude. A pracujem už teda na videjku vlastne Bele vs Squeak, možno to bude aj s kamerou, keď príde, takže daj tu like, ak veríš, teda ak chceš videa z vlastne webkamerou, aby boj, pracujem na tom. No ale teraz už budeme vypočuť novú background music, ktorá bude túto sezónu. Poďme na to. No jo, to bude odo mňa na dnes úplne všetko, kým mi napíš ty dole do komentára, ako sa ti páči nová background music. Určite si už teda videl aj nový lighting screen, ktorý bude za mňa celkom v pohode. No a kým mi napíš dole do komentára, že takýto typ videí páči, nie také tie klasické vlastne sneak peeky, ale takto trošku vylepšie. Naozaj nad týmto videom som si dal naozaj veľmi veľkú námahu, takže budem rád, ak pásneš ten like a ty ma neskúšte podporiť, alebo videjko budeš zdieľať svojim kamarátom. To je na dnes odo mňa úplne všetko, vidíme sa teda pri Bele vs Squeak, prepodobne. A ja sa s tebou zatiaľ lúčim a čus.